Kam sa dnes dostaneš za 5 eur z Košíc? No na miesta, za ktoré sa nemusíme hanbiť ani pred svetom. Po hodine a pol cesty busom sa ocitam v meste zapísanom v UNESCO pre jeho najzachovalejšie hradby o dĺžke 2 km a veľké radničné námestie typické pre zahraničné mestá, na ktoré je najkrajší pohľad z veže baziliky svätého Egidia. V diaľke vidno aj Kalváriu iba 15 minút pešo od centra. Žasnem, aké toto mesto čisté, pekné, s upravenými verejnými priestranstvami, ideálne na túlanie sa a relax. Hľadzaženiem najlepšie hodnotených prevádzkach. Carbonara, špagety, pasta mesta či kurací bowl Mexico Food. Jeho štiplavosť uhasím kiwi s mrzlinou z cukrárne Oáza, za ceny aké v Košiciach nenájdeš. Druhý deň kúpele, známe pre svoje najúčinnejšie liečivé prámene v strednej Európe. Liečila sa tu dokonca aj cisárovna Sisi. Len samotná prechádzka areálom je liek na dušu. Najdlhšou drevenou lávkou na Slovensku prejdem k skanzenu ľudovej architektúry a ocitám sa v dobách minulých. Odísť bez typických kúpeľných oplatok by bol hriech. Príchute majú od vymyslu sveta a vyrábajú ich priamo na mieste. Radosť si spravím aj ovocným pohárom cukrárni Kole a na záver odbehnem na nedaleký hrad Zborov, kde je takisto čo obdivovať. To stále neviem, som v Bardejove. Ubytovaný v úžasnom podkronom apartmáne penziónu Magura len za 37 eur na osobu za 2 noci. Podpor turizmus na Slovensku aj ty a nechaj si svoj pobyt preplatiť zamestnávateľom. Ako na to v popise videa. Sledujte.